Desiatý ročník najúspešnejšej svetovej show odštartuje talentový supervíkend. Vážení diváci, dosť bolo slov, poďme k umeniu. Fantastické vystúpenia. Teda tomu sa říká opravdová show. Emotívne príbehy. Veľmi sa mi to páčilo. Výborne. A jedno obrovské prekvapenie na záver. Moje meno je Eugen Patrovič. Presne tak, som jeho brat. Československo má talent. V sobotu a v nedeľu o 20:35 na Jojke.